Ahoj, dovol mi, aby som s tebou zdieľala to, čo mi prišlo od mojej duše k tvojej. Áno, počujem tvoje výkriky, počujem tvoj plač, tvoje nekonečné otázky. Prečo ja? Čo som komu urobila? Veď ja som tak dobrá a každému pomáham. A pomáhala som. Prečo ja nemôžem byť konečne šťastná? Prečo ma nechal? Prečo? A nekonečné prečo? Ja ti poviem prečo. Lebo si dávala samú seba na to posledné miesto, kde v skutočnosti máš byť v prvom rade. To je tá sebaláska, o ktorej všetci hovoria. To je tá tvoja najťažšia, najzložitejšia, najkomplikovanejšia úloha, ktorú si sám prišiel praktizovať, trénovať a vlastne žiť. Ty si kryštál. Ty nie si podnos na ten kryštál. Uvedom si to raz a naposledy. Každý, kto ti ublížil, a hlavne on alebo ona, tak ich úloha nebola ťa priviesť do smútku a plaču. Ich úloha bola rozbiť tie dvere, rozbiť tú škrupinu, aby si sa konečne začala pozerať na seba, do seba, čo v skutočnosti v sebe nosíš. A toto je nepísané pravidlo. Prajem ti krásny deň.